radšej 5000 eur, dobré ráno, ako alergiu. No, nepochybne áno. Už určite viete, čo by ste s tou sumou urobili. Tak zatiaľ len posielajte SMS-ku, aby sme vás mohli potom vyžrebovať. No a poďme sa teraz venovať tým alergiám. Medzi nami je už doktor Michal Piák. Krásne dobré ráno želáme. Dobré ráno. A alergie, tie sú asi všade. Ešte to je taká moderná choroba a ja mám pocit, že dnes už hádam nenájdeme niekoho, kto alergiu nemá. Je naozaj pravidlo, že rastie počet alergikov? Rastie a obrovský a hlavne za posledných desiatky rokov, keď si pozrete tu na tento graf, aký je dramatický vzostup alergií, povedzme od 30 rokov minulého storočia. To bolo veľmi malé percento. Dneska je to skoro 30 až 40%. Za posledných 10 rokov vidíte dvojnásobný zostup. Chceme povedať, čo je za tým, no? Čo je za tým? Za tým je dosť veľa faktorov. Jedna zaujímavosť je, že tuto vidíte štatistiku, vysoký výskyt alergií u rakoviny a mentálnych chorôb u vegetariánov. Tuto je skupina vegetariánov, výskyt alergií 30%, keď ich porovnáte s mäsožravcami, mesojedičmi, tak tam je to okolo tých 16,7%. Čiže strava, hovoríte? Strava je jedným z faktorov. Sú to faktory potom environmentálne, rôzne znečistenie prostredia. Tie nehrajú až takú úlohu, je to strava a potom špecifické druhy potravín. A prečo je to... Lebo veď tie ešte stravu nemajú takú, aby strava u nich vyvolala tú alergiu. A je toľko novorodencov, čo sú alergickí hneď na laktózu, čo sú alergickí hneď na rôzne veci. Alergia na laktózu neexistuje. To je intolerancia. Intolerancia, tak. To sú dve základné skupiny. Alergia, ktorá je imunologicky sprostredkovaná, reakcia na potraviny, nežiaduca. A potom sú to intolerancia. Jedna z nich je intolerancia na mlieko. To je u ľudí, ktorí majú nedostatok laktázy, je vrodená. To je veľmi zriedkavé a potom je taká, ktorá sa vyvíja v priebehu. Takže môže ju každý dostať, tú intoleranciu. Ja rozmýšľam, lebo hovoríte strava, vegetariáni majú vyššie percento nárastu alergií. Mám to chápať tak, že... Aj iných chorôb, aj rakoviny napríklad. Aj keď niektoré štúdia hovoria, že nie, ale aj rakoviny. Čiže tvrdíte, že vegetariánstvo nie je zdravé z pohľadu alergií? Alebo či sú to len alergie, že pelové, alebo to je intolerancia potravinová? Vegetariánstvo je extrémna strava, určite to není. Žiadna extrémna strava není zdravá. Nikde na celej zemeguli není sú populácie, ktoré by sa živili výlučne vegetariánskou stravou, okrem tých umelých, ktorí si povedali, že to je toto. Ale v prírode tie primitívne kmene ani nikde, všade, kde môžu jedia mäso, dokonca aj opice, niektoré sú doslova aj opice mäsožravé. Všežravce, Dobre, vráťme sa teda naspäť na Slovensko medzi ľudí. Znamená to, že teraz aj toto obdobie, veľmi rýchlo nastalo obdobie jary, kvitnutia rôznych tých všelijakých kvetov, tráv a bylín. Aj zmena počasia teda ovplyvňuje to, že zrazu aj my sme, ale predtým som nepociťovala napríklad kýchanie alebo slzenie. A teraz to prichádza. Každým rokom je to intenzívnejšie. To znamená, že s nástupom čoho to môže byť? U každého sa to jednoducho prejaví, keď je taký enormný nárast? A prejaví sa to u toho, kto má genetickú dispozíciu. Genetickú dispozíciu, to je jeden z faktorov, že máte genetickú. Keď je jeden z rodičov má alergiu, tak sa dá povedať, že polovica tých potomkov bude mať. A keď majú obidva, tak to je okolo 75%. Myslím, že ak je to matka má, tak tamto riziko je ešte väčšie. Stále rozprávame o alergiách, ale minimálne sú dve základné skupiny, ktorých ja vnímam. Sú alergie na pele a vôbec tie rastlinné záležitosti. A potom sú alergie na potraviny. Pri týchto nárastoch, ktoré spomínate, sa to týka všetkých alergií, takto, ako som ich spomenul, alebo je tam rozdiel? Týka sa to všetkých alergií. To je jedna skupina imunopatologických stavov a týka sa to aj autoimunitných chorôb. Ale tam som zabudol ešte, že prečo, ako to súvisí so stravou. Prečo tí vegetariáni? Vegetariáni majú stravu, ktorá obsahuje, ide o tuky hlavne, ktoré tam hrajú úlohu. Máme dva také základné typy tukov, nasýtené a nenasýtené a tzv. Polinenasýtené. A toto sú rastlinné oleje, ktoré obsahujú veľa omega-6 mastných kyselín.
My sme hovorili aj, dlhé roky sa publikovali štúdie, ktoré neboli dobré, že to je zdravé, že to znižuje cholesterol a keď je nízky cholesterol, budeme mať málo infarktov. Keď budete jesť málo tuku, bude málo infarktov. Není to vôbec pravda. Všetky tie stále štúdie dneska sa vyvracajú. No a pozrite sa, keď jete veľa tuku, čo sa vám takéhoto omega-6, vaše tukové tkanivo takto stúpa v priebehu rokov. Obsah týchto omega-6 mastných kyselín, ktoré z nich sa vytvárajú biologické aktívne látky, ktoré podporujú zápal. No, toto bude taká ešte v zásade z môjho pohľadu nekonečná téma, ktorej sa budeme dnes venovať a pán doktor zostane na telefónnom čísle 02 68 27 44 44. Môžete s ním diskutovať aj osobne niektoré veci, ale aspoň na chvíľu, podľa mňa alergiami musia trpieť aj Všetci trpia alergiami. A ak si myslíte, že takej speváčke, tej sa nič nestane, áno? Nie všetci, je to zhruba 30-45% populácie. Ale bez výnimky povolania. Áno. A teraz není sa to chceme choroba pozrieť z povolania. na Lenku, ktorá jedine, keby ste boli, povedzme, pracovali niekde kde by sa múku robia, že to sú špecifické choroby pracovné. Veľmi pekne ďakujeme za také malé intro. Pán doktor, nech sa páči, ja vás odprávam smerom k telefónnemu aparátu. Tak Lenka, teda, čo sme